Veľmi sa teším festivalu Lumen, že toľko mladých sem príde, aby uverilo v lásku. Že sú milovaní a pociťovali tú lásku všemohúceho. Lebo on každého z nás stvoril takého, aký je, z lásky. Na Silvestra sme mali tému teológia jeho a jej tela. 5 dňový Silvester pre 350 mladých. A v skupinkách dostali mladí za úlohu vypracovať pracovný list, taký zdieľací list, čo ti hovorí Boh cez telo dievčaťa, cez telo chlapca, čo ti Boh hovorí cez tvoje vlastné telo. Aký odkaz nám on nechal. Stvoriteľ vymyslel naše tela také, aké sú. Spôsobil aj vzájomnú príťažlivosť. Čiže v nás sú túžby, ktoré nám Boh dal. Ak je muž stvorený pre ženu a žena pre muža, tak je to napísaný list mužovi v žene. A list pre ženu v mužovi. Je to niečo, čo stvoriteľ vymyslel. Čiže on nám dal našu podobu. Je dôležité sa naučiť čítať ten list. Rozumieť mu. Prečo je človek taký, aký je? Povedali mi chlapci, že stvoriteľ je geniálny, pretože si nevedia predstaviť lepšie ženu, ako vyzerá. Ženu je perfektný. To by muž ani lepšie nevymyslel. A presne taká je stvorená, po akej túži. Ešte do jeho srdca vložil túžbu po takej žene, aká je. A naopak. Čiže ten súlad je vymyslený stvoriteľom. Ak sa naučí čítať to, čo je napísané v nej, bude ju vedieť milovať a chrániť. V skupinkách pracovali a bolo tam 350 mladých, sú v skupinkách po tých 5 až 10. A skupinka chlapcov na mňa kývala: otec Pavol, poďte ku nám. Čo máme napísať? Že čo Boh hovorí cez telo dievčaťa? Však vy ste chlapci, nie? Vy musíte vedieť. A jeden hovorí: no, takže je kreatívny. Tak to napíš. Bolo to veľmi pekné. Tak vznikla téma na Valentína kreativita lásky. Práve on to spôsobil, že sme z jeho vyjadrenia vznikla táto téma. Že láska je kreatívna. A keď sme dlhšie na tým uvažovali, čo všetko Boh hovorí chlapcovi cez telo dievčate, tak sme prišli na to, že dievčatá, vy máte kuchynku pre babetka. Keby nejaký chlap mal nakojiť dieťa, musí zohnať nejakú kravu, nejakú, a tých je stále menej, ako si, iba v rodinských družstvách sa to shromažďuje. Potom sporák, aby mohol zohriať mliečko, lebo studené, nie? Kým to podojí a priniesie k tomu babetku, tak je studené. Keď bude zohrievať, nepripáliť, bo to prihorí to mliečko, nie? Musíme vedieť, ako ho zohriať, aby... A mamka má stále čerstvé, teplúčke, priamo zo srdiečka, tankuje dieťa, áno, saje lásku z maminho srdca. Určite tam sú priamo založené tieto mliečné žľazy až do srdca. A mamkine, žiadna krava. Čiže sme zistili, že vidíte, že teraz ste perfektne vybavené. Nemusíš nič zaháňať. Vždy čerstvé.
presne určené mamkine. Čiže toto chlapci zistili. Tá kuchynka je veľmi pekná a lákavá. Je to kuchynka pre babetka. Tak si ju, dievčatá, prosím vás, chráňte. Dobre? Chráňte si ju pre svoje babetka. A pre manžela, keď príde na návštevu. Pretože to je dar. Je to dar, ktorý ti Boh dal ako dar lásky. Materinské lásky. Ako je dôležité vnímať ženu v jej hĺbke poslania? Nie tvary bez lásky. Vnímať jej krásu, čo Boh do nej zapísal. Mali sme víkend o materstve v domčeku. A mladí mali rozdelení podľa pohlavia z vytvorili skupinky uvažovať nad materstvom Panny Márie a nad materstvom svojej mamy. Nad materstvom svojej mamy. A keď sme sa potom zišli a sme to rozpracovali tie naše témy, bolo zaujímavé, keď dievčatá hovorili, že čo je nevýhodou materstva, že sa pokazí postava. No chlapci sa vzburili. Dievčatá, veď to je nádherný tvar. To keď žena čaká babetko, však to je nádherná žena. To sú najkrajšie tvary, aké žena môže dosiahnuť vo svojom živote. Čiže to vôbec nie je pravda. Chlapci ich opravili. To nie je tak. Jeden muž povedal žene. Bol to muž, ktorý má veľa dievčat. A jej povedal po svadbe, ak priberieš, tak ťa nechám. Skončila na psychiatrii. Sa bála. Že čo keby pribrala a bála sa, že by otehotnila. Toto má urobiť muž, manžel. Koho on mal rád? Ju alebo seba? Čo tým chcel dosiahnuť? To je choroba dnešnej doby. Že uctievame telo. Nie Boha. Bolo neskoro, keď to riešil, pretože ju z toho nemohol dostať. Prosil ju o odpustenie. On sa z toho nevedel dostať. To, čo jej povedal. Preto musíme naozaj ísť k hĺbke povolania človeka. Žena je krásna tým, že sebe má dar plodnosti. A plodnosť je niečo, čo srdci nosí. Čiže plodnosť to nie len to dieťa, keď čaká pod srdcom a mení tvar. Plodnosť je to, že som žena. A mám úctu k tomuto daru byť ženou. A žena je ženou cez dar materstva. Pretože láska je plodivá a dynamická. Dynamická znamená, že rastie, letokruhy pribúdajú, tak ako strom mohutnie. Keď prestanú pribúdať letokruhy, znamená, že je láska mŕtva. Prestal život. Láska je dynamická a druhá vec, že je plodivá. Znamená, že túží sa dávať. Plodivou silou lásky u ženy je materstvo. U muža je otcovstvo. Preto dievča miluje svojho chlapca cez dar materstva. A chlapec svoje dievča cez dar otcovstva. Preto sa pýtam, či si vieš predstaviť toho chlapca ako dobrého otca svojich detí. Potom bude dobrý manžel. A bude dobrý otec detí. Sa bude vedieť postarať zodpovedne. Aby vedel byť citlivý, vnímavý a obetavý. Takže telo ženy v sebe nosí, ako sme zistili, dar povolania byť mamou. Táto dimenzia nie je len fyzická. Základom je duchovná
dimenzia materstva. Bez duchovnej dimenzie materstva ťažko bude vedieť byť dobrou mamou. Možno, keď ľahko pôjde na potrat, keď nemá duchovné materstvo v sebe, lebo nepríjme to, že je krásne byť ženou a matkou. Preto potrebujeme duchovnú plodnosť prebudzať v chlapcoch a dievčatách. Duchovná plodnosť to je sebaprijatie vlastnej identity. Si uvedomiť, že ja mám byť takým, akým som. Lebo ma takého stvoriteľ vymyslel. A prijať ten duchovný význam vlastného tela znamená viac milovať Boha. Lebo muž miluje Boha cez otcovstvo svojho života. A žena cez materstvo. Tak preto sa treba otvoriť tejto láske. Nebať sa. Ďalej, keď sme rozoberali tú tému teológia jej tela, tak sme prišli na to, že telo ženy je stvorené ako tajomstvo. Je chránená, vnútri zapečatená. A v mužoch je obrovská túžba poznávať tajomstva. Preto tak veľmi túžia po nej. Lebo je ukrytá. V srdci je ukrytá. Žena je chrámom lásky. Kto by tento chrám zneúctil, zneúctí Boha, ktorý je v nej. Ženu sa dá úctiť od prírodzenosti, pretože ženou. Žene patrí úcta. Lebo stvoriteľ tak vymyslel. Panna Mária bola pannou po porode, pretože bola prvým bohostánkom. Autor jednej knihe Radostné tajomstvá života hovorí, že každé dievča má svetostánok. A my z úcty voči tomuto svetostánku, že nám boskáme ruky. A preto si úctieva to, že v nej môže prebývať Boh. Že cez ňu môže byť správnym mužom. Že sa v žene má posvedcovať manžel. Že ju nesmie znesvetiť, ale ju má posvedcovať. Lebo sú jedno. Naozaj vstupuje do chrámu, aby si uctil Boha. Mám skúsenosť, že dievča, ktoré žije svoj dar čistoty, dokáže priviesť chlapca k Bohu, aj keď bol ateista. Mám viacero takých príbehov, keď sa chlapec stane veriacim, pretože stretol Boha v dievčati. Pre chlapca, ktorý je neveriaci, je dievča Bohom. Lebo je mladý, sa do nej zaľúbil, povie, ty moja láska, ja Boha neverím, ale ty si moje všetko. Bez teba môj život stratí zmysel. Bez teba nechcem žiť. To ti všetko môže narozprávať, pretože nepoznám Boha. Ale ak ty žiješ tú svoju úctu k sebe, on v tebe môže nachádzať Boha. Je to veľmi dôležité byť krásnou a byť čistou. Lebo tvoje telo rozpráva o Bohu. Lebo ty si chrámom, ktorý si on má uctiť. Jedno dievča mi hovorí, tiež mal vzťah a ona žila veľmi pekný duchovný život, čistý život. Ale potom vytvorila si vzťah s ateistom a začali nečisté dotyky. Nemali pomer, ale povedala mi, že sa jej vysmieva, ty kresťanka. Tak plakala. Ťažko ho privedie k Bohu, pretože mu dovolila poznávať niečo, čo je dovolené iba manželovi. Keď mu podala toto nemôžem, lebo chcem byť vernou manželkou. To nemôže tebe patriť, iba môj manžel. By bol schopný v nej uctiť si Boha. Ale on tam prišiel a zistil, že tam Boh nie je. Čiže ten svetostánok lásky zrazu zistil, že je prázdny. Preto je veľmi dôležité, aby žena mala úctu k sebe. Lebo celé telo rozpáva o Bohu.
a je tělo chrámom Ducha Svätého. A tělo ženy, jej tělo je chrámom lásky, kde sa má počať nový život. Musí byť zapečatená a chránená. Ak sa stalo, že ten chrám bol poškodený, môže byť opäť pannou. Ale to potrebuje, lebo je dievča. Potrebuje vedomie dáru, vedomie panenstva, vedomie, že som krásna. Lebo to je dokonalosť na žene, tento dar. Ja tomu hovorím, že dievčatá, vy máte ochranu stále so sebou. Chlapec nemusí nosiť. Idete na rande, vždy máš so sebou ochranu. To ti Boh stal. Najkrajšia ochrana je panenská pána. A on ťa chráni. Priamo týmto ťa chráni. A nemusíš sa báť tehotenstva. Nemusíš sa báť, že by ťa zneúctilo, pretože si čistá. Teba si môže len uctiť. Nech poboská ruku, ličko, čielko. Ja som chrámom lásky. Budeš ma chrániť? Povedz mu, nech ťa chráni. Nech ti neublíži. Pretože chceš byť vzácna. A nielacná. Keď budeš vzácna, tak ťa bude volať drahá. Ak budeš lacná, nazve ťa inač. Takže naozaj, dievča, ak tvoje telo je napísaný list pre chlapca, nech ho číta. So všetkou úctou. A sa ho nedotkne, aby ho nepoškvrnil. Nech dlan dlani patrí. A nech svoje, celé tvoje telo je jedným veľkým srdcom. Z ktorého trčia iba ruky a nohy a hlava. Telo ženy je také. Jedno veľké srdce. Velikánske srdce. A panenstvo chrání jej materstvo a chrání jej srdce. Pretože srdce ženy začína v lone maternici. Opíše celé telo a vracia sa späť. To je srdce ženy. Nech to telo chrání, aby Boh v nej bol uctený. Ak chlapec nájde úctu dievčaťa a bude ju prehovať, určite bude veľmi šťastná. Ona potrebuje vedomie, že je milovaná. Žene patrí kvet, pretože je ženou. A kvet kvetine patrí. Ona sa teší, keď môže byť súčasťou jednej peknej kytice. Pretože netreba dávať kvety. Mal som prednášku pre mladých v jednej aule. Tam bolo okolo 200-300 mladých. Na záver prednášky jedno dievča prišlo za mnou s krásnou veľkou ružou, aby ďakovalo v mene všetkých. Všetci zatlieskali a odišli. Bolo tam jedno dievča veľmi smutné. Tak som s tou ružou prišiel k nej. Ja som jej tú ružu daroval. Viete, aká bola reakcia? Sa strašne rozplakala. Vybiehla na chodbu a plakala na lavičke. Jeden chlapec ju utiešoval. Po pol hodiny som sa vrátil z obedu, mal som rozhovor s mladými a ona stále plakala. Keď sa utíšila, prišla za mnou mi poďakovať. Povedala mi, že nikdy v živote ešte nedostala kvet. Nikdy v živote. A mala doteraz 4 sexuálnych partnerov. Nikto si ju neúctil. Každý ju zneúctil a odkopol. Sa cítila nehodná lásky. Ma nikto nebude mať rád. Tá ruža spôsobila jej slzy. Si uvedomila, že môže byť milovaná. A že je krásna, že je hodná lásky. To ruža uzdravuje ženu. Chlapci, vy nešetríte na kvetoch pre dievčatá. Sa ti to 100-násobne vráti. No a bude tvoja najkrajšia kvetina. Len ju obdaruj tým, čo jej patrí. Nech tu bude kvet úcty, že si ju vážiš. Nikdy ju nezneúcti. Vždy si ju len úcti. A budeš šťastný. Úcta pre ženu je ako voda pre kvetinu. Ona potrebuje úctu zažívať od muža. A keď muž dáva žene kvetinu,
sám sa cíti tak mužne. Čiže on tú kvetinu potrebuje žene dávať, aby bol on sám uzdravený ako muž. Jednou rúžou dvoch ľudí zachrániš. Preto určite hľadajte cestu lásky. Nebojte sa i za tým. Žena veľmi, veľmi potrebuje úctu. Veľmi to potrebuje zažiť od muža úctu. Dievča potrebuje úctu svojho ocka, aby sa nebala otcovstva. Otcovia, dávajte úctu svojim dcerám, aby si vážila samu seba. Pomôžte jej, nech bude krásnou ženou. Nech pri tebe spozná, že je krásna a že je hodná úcty. Brat môže sestre pomôcť, že dokáže povedať milé slovo, že ju povzbudí, že dobre vyzeráš. Sa veľmi teším, že si moja sestra. S ťa veľmi vážim. Si pre mňa takým bohatstvom bratskej lásky. Chlán môže povzbudiť dievča v spoločenstve. Aj poďakovať za to, že prišla. Že to osviežilo, jak osviežovač v spoločenstve, keď bude dievča do miestnosti. Prinesie úsmev. Iný zjav. Takže naozaj je to dôležité vnímať vzťah ako dar lásky. A keď mi povie chlapec, že má peknú spolužiačku, hovorím, to sa ma teší, a je viac, no je viac pekných spolužiačok, tak to využí, prosím ťa. Lebo o chvíľku skončíte školu a už nebude tvoja spolužiačka. Skúsi to užiť, že ste krásne vedľa seba mladí a čistí. A že sa tešíte z toho, že môžete byť spolu. Lebo dar lásky, to je úcta k človeku. Tej úcty nikdy nie je dosť. Keď úctite si človeka z lásky čistej, si úctivate Boha v ňom. Takže, diečatá, ste krásne a ste stvorené pre lásku. Ste krásne a stvorené pre lásku. Boli sme teraz hrať bowling. Ten týždeň s mladými, s týmakmi, týmačkami a dobrovoľníkmi. A tak to bolo celkom zabavné, pretože dievčatá, no my sa tešíme na tú pánsku hru, že budeme hádzať guľou. A keď netrafila nič, tak sa vždy podali dievčatám, že si krásna. No a keď trafila, tak sa podali, že máš na to. Pretože to je pánska hra. Tak to nazvali, že to chlapi hrajú. Takže to je ťažká tá guľa. Takú zelenú ľahku sme hľadali pre dievčatá. Aj mohli, ale sme si povedali, že no, máš na to. Keď som mňa netrafil, povedali, že som krásny. Ale chcem povedať, že dievčatá, ste krásne a chlapci, máte na to. Je to dôležité, aby ste tak objavovali tú krásu, čo je napísaná vo vás. Úcta buduje dôveru. Tam, kde nie je úcta, tam chýba dôvera. Preto budujme úctu. Vzájomnú úctu. Keď dievčatá písali o tom, čo je napísané v telách chlapcov, čítal som odpovede, no cháni boli lepší. Oni toho toľko tam videli. A dievčatá skôr pozerali tak srdcom na tých chlapcov. Hej? Že čo je také na nich také iné. Takže sú takí mocní. Niečo pevné je v nich. Mal som nedávno prednášku pre vysokoškolákov na internáte v Košiciach a po dvojhodinovej prednáške bolo ticho. 5 minút ticha, každý pozeral do zeme. A sa pýtam, chlapci, čo chcete povedať dievčatám? Chlapci začali rozprávať jeden za druhým, dievčatám. A dievčatá, vy čo chcete povedať chlapcom? Jedna baba to veľmi dobre vystihla. Chalán, pre mňa muž je taký človek, čo tak má ruky
A já jsem tak trrr, a má tak upevní. Také bezpečí, že on má tak ruky a já se nějak dostanem k němu. Že má tak upevní, také bezpečí, že keď já nevím, co za sebou, tak on ví, co za mnou. Takže děčata čítají to tělo chlapca skoro tak, tými srdcom. Chlapci veľa telesného vidia a zasa děčata toho vnútorného mužovi, čo hľadajú a čekajú. Pretože nevždy telo pre ženu znamená bezpečie, niekedy neistotu a strach, aby jej neublížil. Preto je pre ženu dôležité vnímať telo muža ako bezpečie, ako silu, ktorá je kultivovaná, ktorá je láskou skrotená, aby jednoducho bol tým ochráncom, ktorý má byť, aby sa ho nemusela báť, aby nemusela mať pocit neistoty. Byť mužom a byť ženou je povolanie k láske. Pretože bez lásky ženskosť nie je materstvom. A bez lásky mužskosť nie je otcovstvom. Preto je dôležité, aby sme išli za tým, aby sme objavili lásku v sebe. Spiritualitou muža je žiť svoju plodnosť otca. Ju dávať navonok, dávať do budúcnosti. Keď úlohou muža je postaviť dom, lebo má mocné ramená, úlohou ženy je vybudovať domov. To je niečo v nej, vnútro. Celé ten srdce otlačiť dovnútra tohto domu. Čiže úlohou muža je postaviť dom. Ona vytvára domov, to teplo prijatia. On uvažuje, kde budeme bývať 10 rokov. Ona, kde budeme, čo budeme papať dnes večer. Ako nasytiť deti aj manžela. Muž stále niečo hľadá do budúcnosti. Má by byť prorokom. Pozerať do budúcnosti. Žena buduje vzťahy. Stále niečo rieši. Ona furt vo vnútri. Ženy riešia vždy, aj keď by už nemali. Oni stále niečo riešia. Lebo budujú vzťahy. Rodina má jeden živý obraz. Ako tá tabuľa. Živý obraz. A v tom obraze sú deti, každé dieťa, priatelia, príbuzní, manželská láska, všetky radosti, bolesti rodiny, aj budúcnosť, taká ešte nedopísané, nedokreslený obraz. Mamka je tesne pri tom obraze a stále kreslí niečo. Má zmysel pre detaily, buduje vzťahy. Ocko stojí vzadu a pozerá na ten obraz s nadhľadom. A hovorí mamke, prosím ťa, tie veci daj dokopy, toto by si mohla s tým, a ona to rýchlo pobeha. On nevidí detaily, pretože je ďaleko. Ona nevidí súvislosti, pretože je blízko. Ak vedia spolupracovať, môže perfektne ten obraz doplňať. Keď je súlad, je to nádherné, pretože ten obraz je vytvorený otcom aj mamou. Muža zaujíma politika Brazílii, ženu politika doma. Preto ona vie budovať tie vzťahy, vie veľa vecí rozlíšiť a objaviť v rodine. Dokáže to vykresliť krásne. Keď muž má byť prorokom, ktorý pozerá do budúcnosti, môže poskytnúť bezpečie celej rodine. Keď sa dieťa rozplače, ocko príde, objíme a dieťa prinesie do budúcnosti. Neboj sa, zajtra bude lepšie. A ide do budúcnosti. Keď sa mamka rozplače, ocko príde, objíme mamku, neboj mamka, zajtra bude lepšie. A prinesie mamku do budúcnosti. Keď sa dieťa rozplače, mamka príde k nemu, plačú obe. Ocko príde,
objíme. Nebojte, zajtra bude lepšie. A prinesie do budúcnosti. Toto je prorocké poslanie muža. Dávať bezpečie a prenášať do budúcnosti. Keď v rodine chýba otec prorok, čo sa deje? Chlapec vyrastá bez otca. Ak mu chýba vzor mužnosti vo svojom okolí, správny muž, mnohé veci rieši ako mama. Tak uvažuje ako ženy. Furt čo rieši. A keď chýba to bezpečí otcovstva, deti trpia depresiami, niekedy aj mamky. Lebo najlepšie antidepresívum je otcovská náruč. To je ten, ktorý prinesie do budúcnosti. Dnes veľmi veľa rodín trpí tým, že chýba taký správny otec prorok. Ako si sa nám stráca genotyp muža proroka. Otca, ktorý poskytne bezpečie. Chlán si založí rodinu a niekedy nevie, ako byť tým mužom prorokom, ktorý pozerá do budúcnosti. A deti potrebujú bezpečie. Preto vás, chlapci, pozývam byť prorokmi. Byť mužom, ktorý pozerá do budúcnosti. Byť stabilný, citovo stabilný, pevný. Byť oporou. Nie, že povieš, včera som ťa ľúbil, dnes už nie. Ta, čo nie je v poriadku. Predsa musíš byť stabilný, keď včera, dnes aj zajtra ešte viac, nie? Láska je dynamická. Ty sa prehlbuj vo svojej láske muža. Hĺbšie žiť svoje vzťahy. Pretože muž má byť ten, ktorý poskytne pevnosť, tú oporu. Žena je stále iná, nie? Pretože žena je stále iná. Má hormonálne zmeny a stále sa to v nej točí a ona sama nevie, aká bude zajtra. A správny muž vie, že žene musí stále inač. Preto hovorím chlapcom, že prosím ťa, ty buď aspoň pevný. Lebo keď si stále iný, asi niečo nie je v poriadku v tebe, asi máš cyklus. Čiže naozaj, chlapi, buďme chlapmi, pevnými, každodennými, ktorí dokážu dodržať slovo, ktoré robí chlapa. Keď niečo hovoríš, tak si to premyslí, maj rozvahu a potom, keď dávaš bezpečie, nech to ide do budúcnosti. Nech prinesieš všetky do budúcnosti.